Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila, veď ty si doniesla každej duši svoj veľký dar Ježiša Krista. Teraz je cesta do neba pre každú dušu cez Krista istá. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila, veď ty si tá, skrze ktorú sa zjavil Boh, náš kráľ a pán, Panna Mária, svoje srdce Ježišovi a tebe dám. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila, veď ty si tá, skrze ktorú sa zjavil ten, v ktorom je naša spása, jasaj duša každého a každej. Do neba cez bránu Ježiš Kristus dá sa. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila, to ona, žena svetla a čistoty, najpokornejšia žena, nik nedosahuje jej výšavy, nik také hĺbky nemá. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila, aj hviezdy jasali a slávili svojho stvoriteľa, celý vesmír jasal a slávil Boha zjavenie. Keď sa Ježiš v jezuliatku nevinnom zjavil, traja králi prišli, traja králi ťažkú cestu podnikli na jemu hlboké poklonenie. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila. Traja králi ho obdarovali zlatom kadidlom a mirhou. Oni, najväčší mudrci a králi, riadili sa ideou nebeskou a čistou. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila. To traja králi ukázali nám, ako treba hľadať Boha, že sa mu treba hlboko pokloniť a aj ho obdarovať. Duša, nikdy nezabudni, čo sa patrí robiť Ježišovi Kristovi, činiť, že ho treba vždy hlboko adorovať. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila. Nezabudni, duša, na troch kráľov a mudrcov, čo prešli dlhú cestu. On sám Boh, Pán Ježiš Kristus, vykúpil aj tvoju dušu hriešnu. Vďaka ti, Panna Mária, že si s Božím plánom súhlasila. Každý deň hľadaj Boha, pokloň sa mu, obdaruj ho svojou veľkou láskou. Na ceste životom budeš tak dušou preveľmi, preveľmi šťastnou. Amen.